Čaute, to je George. A vítam vás pri hororovke Rootman. V pozadí počuť nejaké prebustené veci. Toto je krátky prototyp, ktorý som vytvoril s mojou ženou za 2 dni. Ako súčasť Global Game Jam 2023. Ak sa táto hra dostane do viacerých wishlistov, možno spravíme plnú verziu. No uvidíme, či to bude stáť za to. Grafika sa mi veľmi páči, aj keď je to také Minecraftové. Čo? Aké one-one? Ticho buc. Čiže ja som policajt, hej? Okej, okay. Páči sa mi takýto first footage efekt. Nice. Ticho, ja idem do roboty, ticho, nechajte ma. Takýto opustený dom ľudia vkročili, vy ste, napíšte do komentárov. Tak tože uprostred ničoho, prečo si takto ľudia stavajú uprostred ničoho domy, akože je to pekné, ale tak keď sa tam niečo stane, tak akože to nie je nič moc. Dobrý deň, môžem vojsť? Aha, zaklopeme, však to budeme... Ježišmarja, však to nepreháňaj. Tým klopaním. A nikto neotvára. Tak si otvoríme, no, dobrý večer. A, už tu máme nejaké tie veci. Ukáž telefónik, Nokia stará. Vyzerá to ako telefón majiteľa. 16.52, no tak toto určite nie 16.52. Tu je polnoc. Tak čo, jak sa tu mám zorientovať, aký je čas? Je toto zlaté. Ukáž, to je zamknuté samozrejme. Ukáž krvička, trošku. Preskúmame Gabriel Milk Containers. No ukáž knihy, lebo ja som začal trošku skúmať detaily v hrách, lebo pri Crysis tam tiež bola takáto knižnica a zistil som, že sú tam asi 4 knihy a všetko ctrl. Taká istá kniha. Aha, nie. A áno, pozri, aha. Dvojka, štvorka, dvojka, dvojka. Tak to ja nechápem. Aha, ty koky. Tak tu bolo toho asi. Jaká reakcia. Toto je Blair Witch, nie? Tomu ver. Čo si? Tak to by som si zahral takýto Blair Witch projectík. Takže tu bola ona. Víčerka. Toto úplne vyzerá, ako keby tu niekto otváral rajčinový pretlak a chcel ho pridať do kuláša. To je nejaký županík. Jaká stará telka, ty koňo. Akože dobre, viem, že nežijeme v súčasnosti, ale tak na rok 2005 je toto trošku akože retro. No čo sa inak tu deje? Však zobral som kľúče. Tak jedine, že sem by sme mohli ísť teraz. No. Oh, tu je tma. To je tma, tu sa mi nepáči. Ukáž, tu máme list. Včera som v lese našla divný nejaký totém vyrobený z koreňov. Alebo z konárov. Prečo som to vôbec doniesol domov? Teraz to chce späť. Ak toto čítaš, tak to neber do rúk. Teraz mi to hovoríš. Nepočin hodiny. Oh. A to je ten telefónik. To je ten telefónik. Haló? Niekto robí zo mňa žarty? Na! Strelila žiarovka! Čo? Aha! Však to tu zarastlo! Ľudia! Však ja sa nedostanem von! Pomoc! Čo? Chce to späť vraj? Však vráť jej konáriky, nech sa hrá! Ukáž, no kde si? Pačmaga! Haló! Nikde nikto! Čo mám robiť? Dáme si jedlo, nie? Trošku sa nažereme. Ukáž mikrovlnečka, nič. Kokso, keby tuto vonku stojí. Čo tu, štartuje helikoptéra? Fakt tu nič nie je. Ukáž, zoberiem to. Zober si to. Počkaj, toto je jediná miestnosť, ktorá je otvorená. Aha. Jajajajaj, aká diskotéka. Ježiš Kriste. Jajajaj, koniec. Len demo prototyp. Ježiš, toto bolo veľmi kratučké, ľudia. Ja som čakal dlhšie dačú. Ale tak dobre, na to, že to spravili za 2 dní, tak dosť dobre. Určite by som prijal plnú verziu. Ja to mám vo wishliste, myslím. Čo už, no, ak ti bolo málo, tak tu máš ďalšiu hororovečku, bež si pozrieť, no. Ďakujem samozrejme členom, ktorí podporujú tento kanál, aj inou formou. Čo ti viac poviem k tomu.